Lukáš? Ja som len chcel na Olinku nadviazať, že presne sa niekedy nahnevá človek sám na seba, alebo na toho druhého neprávom, alebo si to zlízne úplne niekto iný. To je jeden taký starý salónový vtip, že je tak nafajčený a dvaja sa rozprávajú, hovorí, že víš len toho? Ktorého? Toho v tej červenej košeli. Všetci máme červené košeli. S tým klobukom. Všetci máme klobuky. Čo má také zaprašené čižmy? Čo ho nevidíš? Všetci máme zaprašené. Ale ty... A ostal tam jeden chlapík, tak sa klepal pri tom stole a hovorí, že už ho vidíš? Už vidím. Vieš, ak ma sere?